Ešte v bazéne s ním začala flirtovať. Kto, ja? Áno, ty s tým Talianom. To nebol Talian, to bol Španiel. Alebo Filipínec. Poznáš aj jeho priezvisko? A ja som s ním neflirtovala, on len ku mne prišiel, že jak sa volám, ja že Brigita, a to bolo všetko. Aha, a to si potom prečo vzdychala, keď on išiel tou rukou pod vodu? Prečo vzdychal? S jakou? On má ruku? Áno, išiel s ňou pod vodu. Som vzdychala, lebo mi bolo teplo. A s tým Čechom, čo si tancovala na parkete? To nebol Čech, to bol Poliak. Ty poznáš aj jeho priezvisko? A ja som nevzdychala, ja som s ním len tancovala. No, že si sa s ním boskávala, veď som vás videl. Asi mi bolo teplo. A vôbec, čo si myslíš, že tu pred celým národom pred toľkou budeš zo mňa robiť akože handru? Ja by som sa aj s tebou boskávala, ale si nebol na parkete. A už nič nehovor. Ty nič nehovoríš, tak potom ja idem. Kde je tu východ? Je tu ten zastratý východ. Zem menom láska, tá zem. Prepačte, mohli by ste prestať spievať? Ďakujem.